Čaute ľudia, dneska z toho nového videa tu s mikroskopom. Dnes si dáme pod mikroskop šupku z hurmikaki, druhú stranu, obidve strany a šupku z kompotovej jahody. Prosím, moje video minulé na šorte malo veľký úspech, to si veľmi vážim. A dojdite na môj kanál a dajte mi odber, prosím. Je to také zadarmo. Dnes tu len zapneme svetielko. A ako prvé tam dáme jahodkovú šupinku. Tak poďme na to. Ideme na to tam dať. Tak, ideme sa tam pozrieť. Ináč, prepáčte mi za kvalitu, keďže tam nič nevidíte. No, môžeme tam vidieť vlastne tú štruktúru tej jahôdky. Má tam nejaké zvláštne chlpíky. A teraz sa kúkame vlastne na tú šupku jahody. Vyzerá to jak zvláštne proste. No a teraz sa pozrieme, jak vyzerá pod mikroskopom šupinka hurmikaki. Tak poďme sa na ňu mrknúť. Pokúsime sa odstraniť šupku z jahody pinzetou. Dole. Tak. Prepáčte, neviem veľmi s pinzetou robiť. Tak, najprv si pozrieme túto stranu a potom až tú druhú stranu. Dobre, tak si to môžeme mrknúť, ako? Tak poďme na to. No, takže môžeme tam vidieť dutinu. V ktorej sa nachádza vlastne tá voda. No. No, také dobre to tam vidíme teraz. No, teraz už nič. No a ideme sa pozrieť na ďalšiu stranu. Na druhú stranu šupky. Túto šupku tá už si prešla svojím. Takže odstraníme túto šupku. Zoberieme si túto šupku. No a ideme to tam dať. No, konečne sa mi to podarilo zobrať. Teraz si to tam dáme. Choď tam. Tak. A pýtate sa, prečo to beriem pinzetou. Aby bola sranda, nie? Dobre, spieť to tam. Ešte si to tu na takto poupravím. Tak. A môžeme sa tam pozrieť. Viete, predtým, než sa tam pozrieme, dajte like a odber. Hneď. 1, 2, 3, 4, 5. Už si ho dal? OK. Môžeme sa tam pozrieť. No takže už sa tam pozeráme.
má to veľmi zvláštnu štruktúru. Prepáčte za tú kvalitu. No viacej vám asi neukážem. Lebo sa mi to ide vidno. Poďme sa mrknúť teraz. No. Proste má to veľmi zvláštnu štruktúru. A keď ste toto video dopozerali až sem, tak to znamená, že ste veľmi dobrí. Že ste na like. Že ste aj na koment. A že ste aj na odber. Takže choďte dať ten odber. Odstraníme tak, odstranili a toto video môže končiť. Tak nazdar.